Môžeme si dať ešte pár pohľadov a detailov po dvojročnom bývaní doktora Kováča Juliusa. Naše koberce boli tu zrolované a viseli na balkóne, lebo mu ich netrebalo. V skrinkách bordel, prach, špina, všetko som musel vyhodiť. Naše stoličky kuchynské boli nastohované v obývačke, lebo však toto je sklad, to není byt. Musel som všade povyhadzovať batérie, aby sa nedostali na smetisko, pretože všade v šuflíkoch batérie pohádzané. On nerecykluje nič, jeho nezaujíma príroda. Náš televízor, neviem, či to vidieť na detaile, je ošťatý od kocúra. Ošťatý, sú tu flaky, to našťal kocúr, smrdí to, nedá sa toho ani dotknúť. Naša ovládačka z televízora je tu. Nebolo s ňou pohnuté, možno, že aj rok, jak tam padla. Toto je okno, odkiaľ som musel zlikvidovať kvetiny. Katastrofálne flaky, zažraté, nejaké kvetiny, ktoré mačky vydrápali. A toto hádajte, čo je. No to sú mačacie výkaly v kvetináči, v obývačke, prosím pekne. A toto je naša záclona. Takto si on vážil zariadený byt.